Otec Bohuš, zase poštár priniesol našu zásielku k vám. Ale nie, to je moje. Prečo išla Ivana na faru? Šimon ju zavolal upratovať. Upratovať? Toto bude určite zamienka. Zamienka? Áno, namiesto upratovania ju tam teraz vypočúvajú aj s Julom. Prečo? No, hľadajú jej mobil. Na čo im je Ivanin mobil? Pokiaľ som to správne pochopil, mal by byť ukradnutý priamo z polície. Prečo má Ivana kradnutý mobil? A prečo sa to pýtaš ty mňa, ako keby som ja o tom niečo vedel? Dobre, prosím vás, teraz sa nehádajte. Určite už sú na ceste sem. Kto? Ivanka, Šimona, Julo. Čo? Áno, povedala im, že ho má doma na nabíjačke. Ponáhľajte sa. Áno, dobre, áno, správne, toto podržte. Rýchlo! Mamo! Čo s ním mám robiť? Tak hlavne ho vypnite. No. Aj tak nechápem, ako sa mohla Ivana dostať k ukradnutému mobilu. No tak... Že by jeho dala Petra? Ale ako by sa Petra dostala k ukradnutému mobilu? No tak však poznáte to, dievčatá. Však stále si všetko požičiavajú, vymieňajú. No dobre, možno bude múdrejšie, keď neprezradíte viac. Hriech z nevedomosti je slabší ako ten úmyselný. Čo je to? Kto je volá? Pripomienka. Kto? Ale... Má sa napiť vody? Mobil jej hovorí, kedy má piť? Ale to je taká aplikácia na pitný režim, ale... Pane Bože, ako sa to vypíra? Viete čo, pôjdeme do kuchyne a tam ho rozbijeme tlčíkom na meso. Dobrý nápad. To zvonenie! Maminka! Čo preba? Dobrý čo deň sa praje. Polícia. A teraz čo? Dole už ísť nemôžeme. Čo chcete? Ďakujem ti, pane. Tak kde ho máš? Dole alebo hore? Poďme, mňa už to nebaví. Počkaj. Čo od nás chcete? Ospravedlňujem sa, že sme vás sem takto vtrhli, ale Ivanka nám musí dať jedno vysvetlenie. Ja za to nemôžem, mami. A kto tvrdí, že môžeš? Ja. Dobre, máme podozrenie, že Ivanka môže mať jeden z mobilov zo zadržanej zásielky, ktorá nám bola nedávno ukradnutá z policajného oddelenia. Pre Boha, kde by sa to vzal? Ja za to nemôžem. Tak podávaj presné informácie. Kto bol darca, kedy a za akým účelom prebehlo predanie mobilu? Hádam si, nemyslíte, že my máme niečo spoločné s kradnutým mobilom? Máme podozrenie, takže musíme skontrolovať sériové číslo, tak by sme vás chceli poprosiť. Nie, už zás. Čo tu podlizuješ? Dajte tu sem! Čo je jedna slušná rodina, my veľmi dobre vieme o vašich aktivitách. Dobre, takže po dobrom to nepôjde. Hej, dobre. Čo toto je? My máme právo na prezumpciu neviny. Ukáž sa, veď. Šimon! Viete čo? Prestaňu! Vy ste viete čo o dobroty, tak do toho ešte zatiahnete vaše deti! Že sa nehambite! Kde je ten mobil? Toto je náš dom a my tu máme právo mať súkromie. Hore nepôjdeš. Okamžite odiť. Čo je? Čo to tu má byť? Čo toto musím vyriešiť s chladnou hlavou? Prečo by som mal odchádzať s akou chladnou hlavou? Ako neriadená strela. Takže rukavička. Ideš jednak rukavička. Dobre. Ale ďaleko nezajdeš, to si zapamätaj. Čo stvára ten chlap? On sa správa ako vyšinutý. Ja sa ospravedlňujem. Tento prípad mu ako si prerastol cez hlavu. Tak, Ivanka, kde máš ten mobil? Čo? Ale ja som ho neukradla. Nikto nevraví, že si ho ukradla, Ivanka. Potrebujem ísť hore a skontrolovať, či je ukradný tovar. Netuším. Rovno do pekla. Čo mi zhore? Mobil máte. Na prstnú vrecku. Pri srdci. Jeden veľký omyl. A vy nás tu zbytočne šikanujete, Šimon. Pekne ho tá Mirka spracováva. Áno, niečo sa už naučila. No tak tým by som sa veľmi nechválil. No nič. V najhoršom prípade skočíte z okna. Prosím. Že ja odpíšem sériové číslo mobilu a idem späť, dobre? Nie. Tuším, ide hore. Bude nás prehľadávať. Nebude. Poviem mu, že som vás prišiel vyspovedať. Šimon vie, že občas takto k ľuďom chodí. A čo keď ten prekliatý mobil začne znova zvoniť? Nezačne. Vypozol. To ste si mysleli aj predtým. No nič, musíte skočiť z okna. Dobre, ale čo keď sa zabijem? Zlomím si ves. A nemusíte sa báť, keď veríte v pána. Veríte? Ale... No tak... To Emil, toto mi nejde mi to otvoriť. Ja vám to otvorím. Aj za vami zatvorím. Nebojte sa. Spustite sa po odkvape. Ale žijem. Ďaká ti, pane, že si ma zachoval. Čo tam toľko robí? Ivanka, čo sa deje?
Emil, zase nás majú za gaunerov. Prosím? Prišli sme preveriť jednu vec. Ivanka, toto je tvoja izba? Moment, moment, ja žiadam vysvetlenie. Som chcel pozrieť sériové číslo Ivaninho mobilu. Ale aj mobil je predsa súkromná vec, nie? Mirka, prosím ťa. No? Nevieš, prečo túto Šimona tak veľmi zaujíma sériové číslo nejakého mobilu? Tak prosím ťa, obvinujú Ivanku, že má mobil, ktorý je ukradnutý z polície. Prosím. Tak ty si myslíš, že naša milovaná, svetá, krehká Ivanka je zlodejka? To som nepovedal. Len som presvedčený, že ten telefón je z toho ukradnutého kontrabandu. A Ivanka povedala, že ten telefón od niekoho dostala. Našla. Povedala si mi, že je doma na nabíjačke, tak kde je?